Ležím vedľa neho a tvárim sa, že spím. Ale viem, že znova potichu berie telefón. Displej sa mu odrazí v okne a ja cítim, ako sa mi stiahne hrdlo. Nejde o neveru. Aspoň nie takú klasickú. Ale už ani neviem, čo je horšie. Predstava, že túži po iných ženách, alebo to, že ja mu nestačím. Neskôr nájdem históriu prehliadača a so zmesom znechutenia a smutku ju zatváram. Hlava mi kričí, že to nie je o mne, ale srdce, to si to berie celé osobne. Závislosť na pornografii je tichý zabijak vzťahov, ktorý je však stále vo veľa vzťahoch veľmi tabu téma. Prečo je dôležité sa aj o týchto veciach rozprávať, si povieme v dnešnom podcaste Neriešiteľné. Milí poslucháči, moje meno je Lenka a mojím dnešným hosťom je pani Lívia Halmkan, zakladateľka a riaditeľka neziskovej organizácie Tlakový hrniec, ktorá sa už dlhodobo venuje mladým ľuďom a nebojí sa otvárať s nimi rôzne kontroverzné témy. Pani Halmkan, vitajte. Ďakujem, Lenka. Začnem hneď tak prvou otázkou. Kedy si myslíte, že sa u ženy najčastejšie objaví pocit, že s partnerom niečo nie je v poriadku? Kedy tak začne možno niečo podozrievať? Ťažko povedať najčastejšie, lebo každý príbeh je špecifický a každá žena bude mať iný príbeh. Možno také najtypickejšie znaky toho, že aha, čo si mi tu neladí, je naozaj také spoľahnutie sa na svoju intuíciu. A to my sme ženy celkom dobré v intuícii. Že čo si mi tu nehrá. Ale úplne na začiatok by som asi chcela definovať, že čo je to vlastne dobrý, zdravý sex, aby sme sa od toho mohli odraziť, lebo po tom dobrom, zdravom sexe všetci bytostne bažíme, túžime niečo také zažívať. A chcela by som to definovať, ako to ja vnímam, aby som potom vedela sa od toho odraziť. Tak dobrý, zdravý sex je sex, ktorý je samozrejme prináša pôžitok pre obidvoch, ktorý prináša radosť. Čiže keď sme skončili, tak tam není nejaký pocit osamotenia alebo sklamania, alebo proste sme radostní. Samozrejme, dobrý sex prináša, mal by byť výrazne na emočnej úrovni, čiže nás to spája nielen teda telesne, ale aj emočne. A nejakým spôsobom upevňuje ten náš vzťah opakovane. Že je to ako taká oáza, do ktorej my sa môžeme ponoriť z času na čas a ovlažiť svoje dni, hej, a navzájom sami seba. Predpokladám, že ako som to teraz opísala, že to je asi nie nejaké sci-fi, hej, že takto to asi máme mnohí z nás, takto nejak definovať. Možno sme si to nikdy nepomenovali, ale takto to nejak máme, že po takomto túžime. A keď takéto sa žene nedostáva, keďže budem teraz hovoriť za ženy, tak ona tak šípi, že aha, že tak niečo asi nehrá. Možno taký prvý znak toho, že je, že on není prítomný počas sexu, že je odpojený. Že... Ako sa to možno prejavuje? Čo si má tá žena všímať? Možno nejaké fyzické znaky? Alebo... Tak pri každého to bude niečo iné. Hej, to sa asi nedá tak paušálne, ale že je proste duchom neprítomný. To je to isté, ako môžete spolu na prechádzku. Je tam alebo nie je tam? Je v svojej hlave alebo nie je v svojej hlave? Tak počas sexu to isté, že je tam alebo nie je tam. Reaguje na moje telo, reaguje na moje pohyby alebo je úplne, že niekde inde. To si myslím, že tá žena vie vycítiť, že vyslovene mechanicky a pritom nejak úplne nereaguje na mňa. Vníma ma v skutočnosti alebo ma nevníma. Na toto sa sťažuje mnoho žien, že ten ich chlap je neprítomný. A okrem toho, ja viem, že to teraz tak znie, že toto je nejaký iba problém chlapov. Budem to hovoriť zo strany ženy, hej, ale toto môže byť kľudne aj opačne. Takže je možné, že aj žena môže mať takýto problém. Ženy môžu byť kľudne závislé na pornografii, dokonca také poznám. Takže, ale pre jednoduchosť budeme to rozprávať. Aj asi kvôli tomu, že ja som žena, tak sa mi to lepšie rozpráva z tej ženskej pozície. Dokonca mi teraz napadá vyslovene telefóna, ktorý som mala tento týždeň. Volala mi jedna pani, ktorá mi volala už druhýkrát. Aj keď som mi povedala, že ja som nie terapeutka, ja vás neviem sprevádzať, lepšie, keby ste vyhľadali terapeuta, ale predsa len teda sa rozprávala a hovorí mi, že presne opisovala také tie znaky, že ona má pocit, že nech by robila čokoľvek sexuálne, že proste nemá mu ako vyhovieť, jednoducho mu nestačí a keď skončia, tak on je uzavretý tak, ako bol aj predtým, že tam ako keby neprichádza taký pocit, že wow, že to bolo pre nás obidvoch pekné.
Čiže má taký silný pocit nedostatočnosti, dokonca sa sexuálnemu styku vyhovára sa furt, že ako keby netúži po nej. Keďže každá žena samozrejme chce, aby po nej jej muž túžil, tak toto ona zažíva ako takú zvláštnosť, napriek tomu, že sú pomerne krátko spolu. Môže sa to prejavovať aj v nejakej inej oblasti, nielen tej sexuálnej? Tak tá sexualita nás zasahuje skrz, hej. Ale povedala by som, že ak niekto opakovane sleduje pornografiu, tak to nie je niečo, za čo by bol ten človek vyslovene pyšný alebo hrdý. Skôr je tam veľká obava, že keby niekto vedel, čo ja po večeroch pozerám, keby to niekto našiel, všetky detaily, všetky videá, všetky fetiše, všetko, čo má napozerané, tak to by som radšej zomrel, ako keby niekto mal vedieť. Čiže keď človek není hrdý na svoju sexualitu, na svoje sexuálne prežívanie a naopak to vníma veľmi zahambujúco, tak samozrejme to bude nejakým spôsobom sa ozrkadľovať na jeho pocite sebahodnoty, sebaprijatia. A keď niekto nedokáže seba prijať, alebo si myslí, že je hrozný, tak sa to bude ozrkadľovať všade vo vzťahu. Nielen v tej sexualite, ale všade. Aké sú najčastejšie spôsoby, ako sa človek dostane k tej pornografii? Kde zvykne začať? Možno v akom veku? Za akých okolností? To asi môže byť rôzne. Akože keby sme sa rozprávali dnes, ako to je, tak veľa mladých ľudí k tomu príde, veľa detí k tomu príde, priemerne vo veku 11. Okay? To je taký budiček. Prvýkrát vidia porno, väčšinou náhodne, a potom, jak sa rozvinie puberta, samozrejme nejaké sexuálne túžby, tak sa k tomu opakovane vracajú zo začiatku skôr tak zo zvedavosti, alebo to začnú používať ako nástroj pri masturbácii. Lenže problém je, že deti sa naučia používať pornografiu ako takú svoju zvládaciu stratégiu. Čiže oni možno zo začiatku idú k pornografii zo zvedavosti, z nudy a veľmi rýchlo zistia, že oni pri pornografii dokážu úplne vypnúť, zabudnúť na vonkajší svet, že obzvlášť, ak sa teda k tomu pripojí masturbácia. A potom neskôr títo mladí ľudia však vyrastú, zamilujú sa, vstúpia do vážnych vzťahov, do manželstiev, sú aj častokrát sa stanú teda rodičmi a možno nejaký čas, možno prvých pár mesiacov vo vzťahu si povedia, že to je super, že ja to porno už nemusím pozerať, lebo však teraz mám reálny sexuálny život s mojou drahou, ktorú mám rád. Lenže realita je taká, že ak sa človek naučí zvládať svoje ťažké chvíle a dni s pornografiou, tak tých ťažkých chvíľ a dní samozrejme príde v živote mnoho. A človek sa vráti automaticky k tomu, čo má naučené. I možno, aby som to tak povedala obrazne, že ja keď mám prísť napríklad na váš podcast, tak ja som ráno musela ísť rýchlo nejakú čokoládku zošrotiť, lebo ja mám naučené, že tak tá čokoládka mi na chvíľku priniesie úľavu a pre mnohých teraz vidím, že sa usmievaš, takže máš to rovnako dobre, chápeš? Veľmi dobre. No ale ja to mám naučené s čokoládou, mám to naučené tak, že zavolám kamoške, keď sa cítim zle, hej, a tak, že mám nejaké svoje zvládacie stratégie, niektoré sú lepšie, niektoré horšie. Ale niektorí ľudia majú naučenú pornografiu ako zvládacú stratégiu. Čiže potom neskôr v živote, ja som stretla teda mnohých ľudí, ktorí trpia závislosťou, išli aj na nejaký proces liečenia, odvykania a tí mi hovoria, že Livi, že to sa tak hovorí, že ľudia pozerajú porno, lebo sú sexuálne frustrovaní, lebo ich žena nechce sex, alebo nemajú partnerku a tak ďalej. Ale ja ti poviem, že ja som mal najväčšie nutkanie pozerať porno, keď na mňa nabľačal šéf. A to nemá so sexualitou nič spoločné. Na ňo nabľačal šéf, on sa cítil zle, cítil úzkosti, strach, pocit nekompetentnosti, nedostatočnosti. A keď sa on takto cítil, tak on má naučené, že pri tom porne dokáže vypnúť. A čím viac porna pozerá, tým sa cíti horšie a potom pozerá viac porna a točí sa. Koliečko sa vrtí. To už rovno asi aj do závislosti. Áno. Môžeme teda vôbec povedať, že iba tak bežne pozerám pornografiu, že nejak tak normálne, bez závislosti, že prečo je škodlivé aj takéto sem tam pozeranie? To by som asi povedala, že najprv si každý človek asi potrebuje definovať, že čo od sexuálnej intimity očakáva. Ak si to niekto definuje, že ja to vnímam iba tak telesne, proste má mi to priniesť nejaký pôžitok, možno aj tej druhej
a zostávam na tej telesnej úrovni, tak možno z času na čas, jak si pozrie porno, tak si povie, však čo, nič nevadí. V pohode. Hej, ale neviem, či som naivná, naozaj si nemyslím, že ľuďom toto stačí. Že my sme podľa mňa naprogramovaní tak, že my bytostne túžime po tom oveľa hlbšom spojení počas sexu. Aj po tých emóciách. Aj po tom pocite prijatia tým druhým, tej odovzdanosti. A keď chcem emočne prežívať sex, tak pornografia, aj keby som ju pozrela z času na čas, mi to bude nabúravať práve túto kapacitu. Byť úplne prítomná, úplne odovzdaná. Zažívať to ako niečo radosné a nie potupujúce a zahambujúce. Takže prečo je možno škodlivé aj pozerať si z času na čas, lebo to redukuje našu sexualitu iba na tú fyzickú, na tú telesnú úroveň a podrýva tú kapacitu emočne sa s niekým naozaj hlboko spájať. Ale pýtala si sa aj to, že kedy to už môže prerásť do závislosti, alebo také možno znaky závislosti, takisto ako pri iných závislostiach. Keby sme si to porovnali napríklad s alkoholom, tak je to úplne že veľmi podobné. Neschopnosť prestať. Dáme tomu, ráno sa zobudím a poviem si, tak to, čo som včera napozerala, to bol teda úplne že humus, to keby niekto vedel, to nie, to ja som to deže, to nikto už nie, ja už sa k tomu nechcem vrátiť, nech sa deje, čo sa deje, už nebudem pozerať porno, alebo nebudem piť, alebo nebudem fetovať, alebo neviem čokoľvek, hej, dosaďme si tam tú svoju drogu. A možno to vydržím 1 deň, 2, 3, ale potom príde nejaká náročná chvíľa v mojom živote a ja idem na úplne autopilota. Proste už rozmýšľam, že kde môžem byť sama, kedy je vhodný čas, kedy budem sama a už sa chystám na to, že idem pozerať porno. Proste zariadujem si podmienky tak, aby som mohla byť nerušená. A potom som zase nešťastná. Čiže neviem prestať. Už som to možno aj skúšala, neviem to obmedziť. Druhá taká znak je eskalácia. Takisto aj pri alkohole, aj pri pornografii, že toto som počula typické, hej, od priateľov závislých, že si povedali, no tak začali, ja neviem, dajme tomu s lesbickým pornom alebo s nejakým takým štandardným pornom a niekedy sa omylom preklikli do nejakej kategórie alebo boli zvedaví a povedali si nejaké inej kategórie, hej, nejakého žánru a povedali si, je to ten nechutné, toto v živote, toto iba nejaký hrozný lúzry pozerajú, to ja nikdy. Ale za pol roka pozerali práve tú hroznú pornografiu a bolo im to málo. Že ako keby tá hranice sa ako keby posúvali. Áno, že tá novota tam je potrebná. Eskalácia teda v obsahu, ale aj eskalácia v čase. Že niekedy si človek povie, no dobre, tak viem to obmedziť iba na víkendy, ale potom už to neviem obmedziť na víkendy, už musím aj počas týždňa a už nielen doma, keď som sám večer, ale už aj v práci ráno a tak ďalej. Hej. Čiže tá eskalácia tam určite je aj v čase. Ďalší taký asi typický znak je podstupovanie väčšieho rizika, že príde k odhaleniu. Že mi to je jedno. Možno typicky za mužov, že si povedia, tak som dáme tomu ženatý a pozerám porno iba keď som sám, keď sú všetci preč, alebo iba na mojom počítači niekde na povale, alebo iba za takých a takých podmienok. A potom sa človek dopracuje k tomu, že už je schopný pozerať pornografiu aj na telefóne vedľa svojej manželky, ktorá spí. Hej, že si ako keby posúva sám tú hranicu. Práve tá skrytosť tej pornografie pred partnerom je niečo, čo už zakoreňuje nejakú tú nedôveru a postupne si to naozaj začne všímať aj ten druhý partner. Prečo je táto téma stále taká tabu vo vzťahoch a bojí sa to pár otvoriť, lebo sa možno obáva, ako je na tom ten druhý a boja sa otvárať aj tieto veľmi intimné témy? Akože asi každý to bude mať nejak inak, hej, ale ako som naznačila, že nikto nie je hrdý na to, že po večeroch sleduje porno a aké porno. Čiže sa to spája s zahambením. A keďže sex je prostriedok, ako sa naozaj hlboko vyjadriť samu seba a naozaj hlboko sa spájať s niekým, tak keď to mám také unesené k tej pornografii, tak je to o to viac zahambujúce. Sex je veľmi hlboký zážitok a keď ho neviem zažívať, a zažívam ho veľmi hlboko zahanbenie, tak je to samozrejme problém vyniesť to na svetlo, obzvlášť pred niekým, na kom mi veľmi, veľmi záleží. Takže je to bytostne zahambujúce. Ja tomu rozumiem, že to musí byť veľmi ťažké pre niekoho, kto to ešte s nikým neotvoril a zrazu to povedať na osobe, ktorej som možno 10 rokov klamal. A ona tušila,
Ona tušila, že čo si nehrá. A ja teraz mám povedať, že prepáč, drahá, ja teraz, že je to kvôli tomu, že ja opakovane 10 rokov pozerám porno a som ti klamal, zašíval som sa. Hej, že je to ako forma nevery v podstate, že teraz ja mám 10-ročnú aféru a teraz si to musím povedať. Takže ja chápem, že to vôbec nie je jednoduché priznať a ľudia to ani sa nepriznajú, pokiaľ nie sú úplne, že niekde na dne, alebo ich niekto neodhalí. Ja ti možno do toho tak skočím. Budem ťa asi rovno tykať, keďže... Áno, my sme si Lenka potýkali, ja som to aj chcela povedať na začiatku, že tykaj. Tak asi takto, aby to bolo také prirodzenejšie. Veľmi dobre si naznačila a povedala teda vetu, že áno, ide o určitú formu nevery. V niečom, hej, nie je to možno presne taká tá klasická nevera. V čom to môže byť ešte také možno o to bolestivejšie pre toho partnera? Alebo kvôli čomu? Hej, keďže nejde o takúto klasickú neveru, ale stále je to určitý typ nevery. No, my to tak máme. Ty a ja, ale nie všetci to tak majú. Toto je jedna z otázok, ktorú dávame žiakom na stredných školách, že čo si myslia, že či sledovanie pornografie, pokiaľ som vo vzťahu, je typ nevery alebo nie. A oni sa tak delia pol na pol, že to vôbec není také, že jasne definované pre nich, že či je alebo nie je. Niektorí by to brali veľmi, veľmi zraňujúco, povedali by tak nie. A predpokladám, že to sú práve tí ľudia, ktorí vnímajú, že sexualita má viac rozmerov ako iba ten telesný, že chcú prirodzene zažívať a očakávajú tej sexuality, že to má prebiehať aj na tej emočnej úrovni. A niektorí hovoria, že nie, že akože vadilo by mi to, ale nepovažovala by som to za neveru. Že nie je to tak jasne dané. A ja tak, ako to vnímam a tak, ako to mám napočúvané od mnohých manželiek a partneriek závislých, to veľmi jasne vnímali ako neveru, pretože očakávali, že ten ich sexuálny vzťah má byť úplne explicitný, že iba oni dvaja a to, že do toho vstupuje 10 000 iných žien v podobe pornografie, tak ich to nejakým spôsobom nabúrava. Ale predsa by som sa pozostala pri tom, že keby žena mala pocit, že ten muž ju predsa len zbožňuje, je pri ňom krásna, zažívajú hlboké spojenie počas sexuálneho aktu, ktoré im prináša radosť a pôžitok, a potom by sa dozvedela, že že on popri tom pozerá porno, tak by ju to, nehovorím, že nezranilo, mohlo by to zraniť, ale mala by to naplnené toto, hej. Lenže keď žena tuší, že čo si nehrá, možno, že je dlhodobo aj odmietaná, alebo porovnávaná, alebo muž dáva nejaké komenty, že takto nie, alebo prináša do sexu nejaké prvky, ktoré ona vie, že to není z neho, že z jeho podstaty, ako si sa jej to nezdá, že on by prinášal práve takéto prvky do sexu. Čiže tuší dlhodobo, on zatlka a potom ona odhalí, alebo že tak to môže zažívať. Však ty si mi bol vlastne dlhodobo kvázi neverný, že ja som tušila, že čo si nehrá. Takže mi sa to zdá také logické, že to ženy vnímajú ako neveru, ale nehovorím, že to všetky tak vnímajú. To chcem povedať. Dokonca sú páry, ktoré pozerajú spolu pornografiu, tomu naozaj nerozumiem, ale sú, ja neviem, ako im to môže pridať. Ja to vidím skôr, že ich to ochudobňuje, ale... Počula som už aj o tom, že tá pornografia, to sledovanie pornografie sa pre niektorých berie ako nejaký edukatívny materiál. Čo si o tomto myslíš? No nám to hovoria žiaci často a je aj taký vyslovene taký, že nový trend, že akože štandardné porno, že to je teda úplne že zlé, že to proste nepozerajme, ale však našťastie tu máme etické porno, alebo teda pornografia, ktoré že vraj vyrábaná etickejšie, takže to je akože výborný prostriedok na edukáciu. Nech by bolo porno akokoľvek urobené, stále je to porno a stále to bude pôsobiť na časti mozgu, ktoré mi bude nejakým spôsobom ovplyvňovať. Čiže ja ako človek, ktorý, dajme tomu, má inklinácie piť, tak mi je jedno, že či pijem pivo alebo víno, ktoré bolo fair trade vyrobené a stále sa z toho opijem, takže či pozerám etické alebo štandardné porno, to je úplne jedno. Dobre, možno niekto by povedal, že etické porno nie je až tak brutálne agresívne voči ženám alebo neponížuje ženy tak veľmi. OK, ale však stále sa človek pri tom zruší, ináč by ho nepozeral. A stále väčšinou pri ňom človek masturbuje, ináč by ho nepozeral. Takže akože dobre, tie procesy mozgu sa stále dejú. Možno, že asi trošku jemnejšie. Postupne sa tie hranice aj posúvajú, ako sme už spomínali. Samozrejme, a nehovoriť o tom, že ani v etickom porne nie sú úplne všetky vzorce úplne že dobré a prospešné.
Ale k tomu naspäť k tým žiakom, že nám tu žiaci aj tak hlásia, že oni aj povedia, že pani lektorka, tak akože my vieme, že porno je v podstate zlé, my rozumieme všetkým negatívam, oni nám aj tie negatíva perfektne vedia vymenovať a vedia ich vymenovať veľmi veľa. Lenže oni povedia, viete, lenže my chceme začať žiť sexuálne a kde sa my máme dozvedieť, že ako ten sex vôbec má vyzerať, takže my vieme, že porno je blbosť, že skreslené, ale aspoň trošku sa niečo na tom pritom naučíme. Čiže ako je to taký zvláštny paradox, že oni to síce vedia, že to blbosť, niekde racionálne, ale majú pocit, že sú vlastne odkazané iba na pornografiu. A potom my ako lektori, našej úloha im to ako keby trošku vrátiť to, čo hovoria. Nemyslím vrátiť ako pomstichtivo, ale ako keby im to zrkadli, že no tak pozrite sa, ale že vy v podstate prenechávate svoju sexualitu, vývin a svoje predstavy a v podstate svoje erotické predstavy vy to nehávate na pospas nejakému porno priemyslu. Že to je strašná škoda, že každý z vás ste úplný unikát. Máte 15-16 rokov a vaše erotické predstavy bez pornografie by fungovali perfektne. To funguje takto 10 000 rokov, hej? Že v tomto veku špičkovo by vám fungovali a že kde je vaše sebavedomie? Že vy si fakt myslíte, že by vás nenapadlo, že čo by bolo príjemné? Alebo že prečo máte pocit, že niekto vám musí nadiktovať, že aký typ poškrapkania by bolo fajn? Že jasné, že však poškrapkaš svoju drahu niekde a ona ti povie, že tak alebo hen tak. A že mňa osobne by to do kosti urážalo, keby môj drahý prišiel za mnou a povedal mi, že počuj, ja viem presne, čo na teba platí, poď ty sem, lebo ja som to videl na 1000 iných ženách. No, sorry, nevieš, čo na mňa platí. Absolútne nevieš, čo na mňa platí, pretože to ti ukážem ja a to ti neukáže žiadna iná žena. Každý sme úplne osobitný, unikátny a to je krása. A tá sexualita nie je prenosná. Ako myslím ten zážitok, tie očakávania. Ty máš teda skúsenosti s kopec mladými ľuďmi, s ktorými otváraš aj práve túto tému pornografie. Vieš nám možno približiť nejaké čísla? Že o akých číslach sa približne bavíme? Ako v prieskume sme sa úplne nepýtali, že či sú alebo nie sú závislí, to oni by sa nevedeli diagnostikovať. Ale pýtali sme sa aj, že za posledný rok, ako často sledovali pornografiu. No a vyšlo nám, že tretina, čiže každý tretí človek medzi 13 a 17 sleduje pornografiu raz za týždeň a častejšie. A to by sme už kľudne mohli hovoriť, že to už nie je len tak, alebo môžu mať celkom pekný nášľap k nejakému návyku. Ja nehovorím, že všetci z nich, hej, tá tretina, že sú závislí, ale určite majú celkom dobrý nášľap. A zhodou okolností, keď som si teda sa snažila dopracovať k nejakým dátam, že ako je pornografia návyková, tak z výskumu od Gary Wilsona, neurovedca, tak ten teda tvrdí vo svojej knihe Your Brain on Porn, že zo všetkých ľudí, ktorí z času na čas pozrú porno, 30% z nich bude závislých. Je to 2 až 3 krát viac toľko ako alkohol a drogy. Fúha. A má to aj dôvod, ale prizastavím sa pri tom, že všetci z nás asi poznáme niekoho, vieme si vybaviť tvár niekoho, kto bojuje s alkoholom. Hej, počasie to aj vidno fyzicky na týchto ľuďoch. Všetci si ich vieme vybaviť, vieme, že žijú medzi nami v našich rodinách. Tak z pornografie je to 2 až 3 krát viac. Častejšie. A dôvod je, že náš mozog sa nevyvinul prirodzene, aby vyhľadával alkohol. Lenže my sme sa vyvinuli k tomu, aby sme vyhľadávali sexuálne stimuly. Náš sexuálny púd je úplne prirodzený. Akorát, že porno priemysel doluje práve na tejto prirodzenosti. Takže my prirodzene vyhľadávame sexuálne stimuly, akorát, že nás mozog nevie presne vyhodnotiť do akej miery, čo je pre nás zdravé, čo je pre nás nezdravé a veľmi rýchlo vhupneme do supernormálnych stimulov, čo je teda pornografia a potom nevieme z toho vycúvať. Preto aj ako keby to liečenie závislosti je celkom náročné, lebo človek, ktorý je už závislý, ale chce zdravo sexuálne žiť, je to veľmi ťažké potom odlíšiť, ako keby, že kde je moja zdravá sexualita, čo ja viem, mám manželku, chcem mať s ňou naďalej sexuálny život a kde je moja závislosť. Že to chce veľmi dobrého človeka, ktorý ho tým prevedie, aby neabstinoval ešte aj od sexu s manželkou, alebo aby ten sexuálny styk s manželkou nebol ešte spúšťačom zase naspäť pornografii. To je veľmi
potom také náročné. Taký asi kruh ľudí. Existujú možno nejaké rozdiely medzi mužmi, ženami, alebo teda ty pracuješ s mladými ľuďmi, medzi chlapcami a dievčatami v odôvodnení toho, prečo otvárajú tú pornografiu? Že sa k nej vracajú. Akože nejaké štúdie na to nepoznám, určite sú, ale nepoznám ich, ale tak čo viem prerozprávať z toho, čo počujem v triede, je, že chalani to skôr tak berú, že proste som muž a potrebujem masturbovať, tak je to taká rýchla pomocka, taká priamočiara. Takže oni to berú tak vecnejšie, že dobre, pomôžem si. A dievčatá skôr hovoria o tom, že oni si to tak ako potrebujú sa naučiť, alebo majú pocit, že potrebujú sa trošku lepšie pripraviť alebo vyškoliť v tom, že čo sa od nich očakáva, čo ako majú robiť alebo ako sa majú tváriť, čo je úplná hrôza, keď si pomyslím, že väčšina pornografie je veľmi vulgárna a agresívna voči ženám a toto si ženy normalizujú ako nejakú normu, že toto si majú nehať páčiť. Toto sa im má páčiť. A prirodzene samých od seba, keby porno nepozerali, tak by si to v živote nenehali páčiť, pretože je to tak degradujúce a podpujúce. Kedy je dobre túto tému otvoriť? Celkovo tému také nejakej intimity a možno práve nejakých túžob jedného, druhého v oblasti sexuality. Ako v ktorej fáze vzťahu? V ktorej fáze vzťahu, áno. No toto sa musím zamyslieť. Asi vždy je to dobre sa o tom porozprávať, nikdy nie je neskoro. Ale možno, dobre, tak zase len prenesiem príbehy mojich známych. Typické je, že ten, ktorý má problém s pornografiou, si povie, tak ale keď už budem tuto v manželstve alebo vo vzťahu, tak ono to možno na nejaký čas naozaj tak opadne, tá túžba pozerať porno, lebo človek je teda v tom ošiali zamilovanosti, obzvlášť ak teda už začnú sexuálne žiť, tak si povie, wow, že toto je teda pekné, dobré. Konečne nemusím pozerať porno. To je taká ilúzia, že človek sa presne k tomu vráti, keď prídu reálne problémy v živote, rodičovstvo a tak ďalej. Takže podľa mňa je dobre si ako napríklad sám sebe povedať, že mám s tým problém alebo s tým problém nemám. Že byť úprimný sám voči sebe, lebo ak s tým mám problém teraz, tak moja drahá mi ten problém nevyrieši ani mi ho nezoberie. Ten problém bude mať aj naďalej a bude sa prehlbovať. Pretože to, že ja si teraz vykrývam svoje boľačky pornom, budem si vykrývať svoje boľačky pornom aj neskôr a už potom to nebudú len moje boľačky, ale aj boľačky mojej drahej. Takže občas nám volajú napríklad mladé ženy, ktoré rozmýšľajú, že či majú vstúpiť do manželstva a že teda prišli na to, že ich partner z času na čas pozerá pornografiu, ale teda on hovorí, že to nie je až taký problém, však to všetci pozerajú. To je ďalšia presne otázka, ktorú som sa chcela spýtať. Že podľa mňa je dobré, ako nehovorím, že nestúp s ním do manželstva, však akože kľudne, však ako muž není iba, či pozerá alebo nepozerá porno, má krásne iné kvality určite. Ale skôr, že ako sa k tomu postaví, že či sa napríklad iba ľutuje, alebo vyhovára, alebo že či reálne podniká nejaké kroky, ktoré by ho z tohto návyku dostali. Hej, ale reálne ich aj robí. Nielen, že o nich hovorí, ale že reálne ich aj robí. Toto som sa presne pýtala. Sme nahrávali rozhovor, nazvali sme ju Lucia, je to krycie meno, so ženou, ktorá žije s mužom, ktorý je závislý, bojuje s tým. A presne to sa pýtala, že čo by si odporúčila mladým kočkám, ktoré rozmýšľajú, že vstúpia do manželstva a ich drahy. Tak toto presne ona hovorila, že robí reálne niečo, alebo to len zametá pod koberec, tvári sa, že to všetci, alebo že však to len trošku, alebo to len teraz a potom on sa uchyluje k tomu, že ich klame a klamstvo, samozrejme každé klamstvo bude potom rozdeľovať tento vzťah, hej. A možno práve v tie začiatky vzťahu, hej, keď muž má tendenciu niekedy sľubovať hory doly, tak ako rozoznať možno, že muž to robí práve pre seba, že chce s tým skončiť a ako rozoznať, že je to len možno niečo také na dobu určitú, kým učičíkam ženu, hej, že všetko bude dobré, že možno na čo si tu nadať pozor, že či naozaj môžem veriť tomu mužovi. Ja si myslím, že sa to úplne prekúknuť nedá. Že, alebo možno keď už spolu žijete, tak hej, lebo strávite oveľa viac času spolu, a pokiaľ teda spolu randíte, tak neviete presne, čo robí, ako robí. Neviem, možno z toho, že ako sa o tom vyjadruje, že či si to prizná, že to môže byť problém.
Nie, myslím si, že sa to nedá úplne... Lebo ja tomu ako rozumiem, ani nezávidím ľuďom, ktorí majú problém s pornografiou, lebo keď niekoho stretnete, očarí vás, chcete sa vyfarbiť v tých najkrajších farbách, však aj vy ho chcete očariť. Nebudete hneď na ňo vyťahovať svoje najhoršie hanby, hej? Ja to rozumiem a potom po čase si povie človek, už by som sa mohol aj priznať, ale už som toľko dlho klamal, tak teraz už nejdem otvárať. A naozaj, ja teda, čo poznám mužov, ženy, ktorí bojujú so závislosťou, tak niektorí to sa vyfarbia po 30 rokoch vzťahu. 30 rokov to zatlkali. A 30 rokov tá žena vedela, že čo si nehrá. Uh-huh. A museli padnúť až tak hlboko, že čo ja viem, objavili pornografiu ich detí na počítači, alebo proste, že niečo veľmi, veľmi závratné sa stalo. Čo si myslíš o tom? Hej, veľakrát presne, hej, partnerka napríklad má nejaké to podozrenie a trošku ako keby zasahne do toho súkromia toho muža, že pozrie si jeho históriu, pozrie si nejaké jeho chaty, hej. Považuje sa to už za nejaké prekročenie hranice, alebo ako vôbec žena môže otvoriť túto tému, alebo prísť vôbec na to, že jej partner má nejaký takýto problém? Ako to možno tak citlivo otvoriť a ja by som asi skúsila, ja nie som terapeut, nie som psychológ, hej, takže ale tak mne príde logicky, že keď už si teda sa spoznávame, tak ak toto je pre mňa téma, ktorá je pre mňa dôležitá, ako pre ženu, takže ja by som ju otvorila za seba, že by som povedala, že čo ja viem, možno by som použila príklad nejakého kolegu, bratranca, brata, alebo to je jedno, povedala, že počuj, tak tamten má problém s pornom, alebo tamtá kamoška, jej frajer má problém s pornom a ona takto trpí a vieš, ja by som tiež strašne trpela, že mňa by to veľmi bytostne by ma to zraňovalo, keby si ty pozeral pornografiu a preto, hej. Čiže akože povedala svoj pohľad na to a niektorí muži by boli úprimne prekvapení, že ona by to takto prežívala. Že fakt až takto, lebo by ich to ani v päti nenapadlo, pretože pre nich sa im to nejaví ako nejaký problém. Však to nemá s tebou nič spoločné, to je moje. Hej? A niektorí muži by to hneď pochopili, že aha, že hej, že ty vlastne nechceš mať muža, ktorý bude zdieľať svoju sexualitu s 1000 inými ženami. A toto je ináč veľmi, veľmi dobré, keď to robíme v triede, práve to cvičenie, že či si myslia, že pornografia je alebo nie je nevera. Že tam presne toto žiaci definujú, že niektorí povedia, že čo to má spoločné s tebou, že či ja pozerám porno alebo nie, ako myslím, keby mali frajera, hej. Že však toto je moja denná rutina ráno alebo večer alebo čo a že však ja ťa mám rád, ja sa na teba teším a ty nemáš mi prečo do toho zasahovať, to je moja vec, hej. A potom tí, ktorí obhajujú pornografiu, sú veľmi zaskočení zase svojimi spolužiakmi, ktorých poznajú 10 rokov kľudne. A oni argumentujú, že mňa by to veľmi zráňovalo. A prvýkrát počujú, že prečo by ich to zráňovalo. Takže ja by som nepredpokladala ako žena, že ten môj drahý bude automaticky rozumieť, prečo je to pre mňa zraňujúce. Ale ja by som mu to mala povedať a on nech sa nejak zariadi. Hej, už buď možno na rovinu prizná, že prepáč, že mám s tým problém, alebo keď ťa má tak veľmi rád, tak si tak snáď má nejakú seba reflexiu a povie si, wow, tak ja si porno nemôžem preniesť do manželstva. Toto bude vyskakovať, toto bude problém, ja ju nechcem zraňovať, takže ja sa s tým idem popasovať už teraz. Napríklad. Máme nejaký pár, ktorý mal možno práve s týmto nejaký problém. Aj sa možno nejaká tá dôvera kvôli tomu tak nejako narušila. Ako znova vyliečiť ten vzťah? Ako dať tomu nejakú druhú šancu? Možno nejaké tipy, triky na to? No, tipy, triky nie sú pri odpúšťaní jednoduché. Podľa mňa asi také ako pri iných zraneniach iného typu. Asi by bolo fajn, keby ten zranený videl, že človek, ktorý má problém, teda hovorím o pornografii, že rozumie tomu, prečo je to problém. Že to nie je len také, že ja to teraz idem abstinovať, lebo mi lezeš na nervy s tým, že furt pláčeš. Hej. Ale že ja rozumiem, prečo ťa to zraňuje a ja rozumiem, prečo bude lepšie pre náš vzťah, ak to porno pozerať nebudem. Hej. Čiže že či tomu rozumie, prečo je to problém, to by som asi potom tak pátrala. Že keď už sa chceme teda hojiť, hej. Lebo ak tomu nerozumie, tak to bude skôr mať asi inklináciu opakovať. A keď tomu rozumie,
tak dobre, máme lepšiu šancu, že sa to nebude opakovať, ale to nezaručí. Asi je veľmi dobré pre ženu nejakým spôsobom toho svojho chlapa neponižovať za to, že je závislý, aj keď možno sa to tak ponúka, že ty darebák si mi klamal, blablabla. Mm-hmm. Ale aby si uvedomili obidvaja, že my ideme spolu bojovať proti tej závislosti, že ideme bojovať jeden proti druhému. A teda žena nebojuje proti chlapovi za to, že je zranená. A naozaj objektívne on ju zranil. Ale že idú spolu to uchopiť, že my ideme spolu bojovať proti tvojej závislosti. A on nemôže byť pritom pasívny, on musí byť aktívny. Aktívne musí robiť kroky, ktoré mu budú pomáhať zrieť sa pornografie. A žena bude stáť pri ňom. Hej? Dajme tomu, že on potrebuje chodiť na nejaké podporné skupiny alebo k terapeutovi, alebo potrebuje sa stretnúť s nejakými ľuďmi. A naozaj by som sa pozastavila pri tom, že mnoho závislostí sú poháňané pocitom hanby. Takže čím viac žena bude zahambovať a vyšetrovať a tlačiť a kontrolovať a čím viac sa muž bude cítiť zahambený, že to nezvládá, že som lúzer a to iba úplne debili pozerajú porno a takéto porno a nedokážem abstinovať. Čím viac on bude mať hanby, tým ťažšie bude pre ňo prestať s pornom. Až teda partnerka odhalí to, že partner má problém s pornografiou, veľakrát zažíva taký rôzny zmätok. Nevie, ako k tomu pristúpiť. Čo môže takáto žena v sebe prežívať alebo partnerka, keď niečo takéto odhalí? Určite znova záleží, že každá žena to bude mať trocha inak. Možno aj od toho očakávania, že čo ona vlastne čakala od sexu alebo očakáva. Ale napadá mi teraz, my sme robili rozhovor s jednou pani, ktorá hovorila, že pre ňu to bol veľmi traumatický zážitok. Že ona sa hrala so svojimi deťmi v obývačke, čo si tušila, že ako si ich nehrá. Môj manžel bol veľmi taký výbušný, zlostný, dlhodobo bol veľmi nespokojný sám so sebou a koniec koncov ona teda išla na nejaký počítač, lebo tam čo si riešila, vôbec ju nenapadlo, že on pozerá porno a našla mu tam pornografiu a teda ona potom opisovala ten reťazec z toho, čo sa v nej dialo, že to bolo úplne ako keby zrazu nevedela, s kým to ona žije. Že ona si myslela, že ho pozná, javil sa tak, že majú spolu krásny vzťah, ale ona vlastne zistila, že on má ešte nejaký iný paralelný vzťah, o ktorom, myslím, s tými tisícimi ženami. A že pre ňu to bolo, ako keby niekto zobral vyslovene, že pôdu pod nohami, že ona nevedela, stratila úplne istotu vo vzťahu, kto je ona, prečo doteraz na to neprišla, ako je mohol tak dlho klamať. Čiže ona to neskôr spracovala vyslovene ako traumatický zážitok. A vôbec by som to nepodcenila, že takto to môže mať naozaj mnoho žien. A samozrejme také ako na prvú, čo mi ešte napadá, že mnoho žien sa začne okamžite porovnávať a spýtovať samej seba, že prečo mu nestačím ja, kde som urobila ja chybu, čo som mala robiť inak a tak ďalej a tak ďalej. Čiže si to obrátia najprv voči sebe, že to ona by mala byť iná a niektoré ženy sa spamätajú z tohto pocitu rýchlo a povedia si, toto nemá nič so mnou spoločné, toto je jeho problém, ktorý on potrebuje riešiť, ale niektoré v tom zostanú veľmi dlho. Povedia si, že ja tak dobre, tak ja budem chodiť na fitka a idem si dať urobiť prsia, aby som proste sa mohla vyrovnať tým tisícim ženám, čo je strašne smutné, lebo naozaj s ňou to nemá nič spoločné, to má všetko spoločné s ním a nič s ňou, hej. Len asi to nie je úplne jednoduché, pretože ženy si to tak spočítať hneď, obzvlášť ak je obzvlášť ak tá žena napríklad necíti veľmi tú sebahodnotu aj tak. Vieš možno približiť nejaké ďalšie spôsoby správania, ako by ten partner vedel byť tou oporou? Ja poznám podpornú skupinu a ich teda teraz rovno spomeniem, ja teda medzi nich nepatrím, ale môžem o nich hovoriť. Volajú sa anonymní sexholíci. Takže podľa mňa by bolo úplne fajn, že odporúči tam toho svojho drahého alebo svoju drahu, lebo teda patria medzi nich aj ženy. Ale oni majú takú ešte ako keby pridruženú skupinu a tá skupina je pre partnerov závislých. Čiže keď volajú sa S-Anon, majú aj takú stránku myslím, že s.anon.sk pravdepodobne, tak všetci, kto ma teraz počúvate a máte pocit, že vám to úplne prerastlo cez hlavu a že neviete, čo ďalej, ako naložiť s tým, že môj muž je buď závislý otvorene, už to aj vie, ale nechce s tým nič robiť, alebo to nechce vedieť, popiera to, ale mne to bytostne vadí a ja sa o seba potrebujem postarať, aby som sa nezbláznila. Tak toto je skupina presne
pre ženy, ktoré sa navzájom podporujú. Majú tam taký systém, je to 12-kroková skupina, tak ako majú anonymní alkoholici, anonymní gambleri a tak ďalej. Ale je to v podstate program pre partnerov. A veľmi by som to odporúčala, lebo tak sa mi to aspoň javí, čo sa s nimi poznám, že je to pre nich veľmi efektívne. Nie vždycky to bude viesť k tomu, že manželstvo alebo vzťah je zachránený. Možno niekedy si ten človek povie, vďaka tomuto programu ja sa viem vyhraniť a povedať si, že toto už ide cez moju nejakú hranicu a ja už tu na neviem rásť, alebo skôr opačne, že veľmi, veľmi chradnem. Hej, možno niekedy lepšie sa rozísť. Ale toto je taká dobrá podpora skupina. Ďakujem veľmi pekne za tip. Asi už sa dostávame aj ku koncu nášho času. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Bolo to naozaj veľmi, veľmi obohacujúce a verím, že tento podcast pomôže ďalším mladým ľuďom. Ja už mám len poslednú otázku na záver, ktorú dávame každému našemu hosťovi. Je teda podľa teba pornografia riešiteľná? Závislosť na pornografii? Keď je niekto skutočne na hocičom závislý, tak potom je už celý život abstinujúci. Ale to neznamená, že si už nemusí dávať pozor. Hej? Čiže ak niekto pil, tak celý život abstinuje, ale naďalej je alkoholik. Ak niekto mal skutočne závislosť na pornografii, tak po zvyšok života musí byť pokorný v tom, aby si priznal, aké má spúšťače, čo mu robí zle, čo ho ženie k pornografii, ale môže veľmi úspešne abstinovať a aj poznám naozaj, že pozitívne príklady, kedy konkrétne z podpornej skupiny Anonymní sexualici, kedy do nej vstúpili slobodní chlapí, ktorí proste boli úplne že zle a neskôr v živote stretli svoje manželky a žijú plnohodnotné manželstvo, ale musia byť pokorní v tom, že toto je proste moja nejaká slabina z minulosti a musím si dávať na to pozor. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz za povzbudivé slova. Milí poslucháči, veríme, že aj vás tento podcast obohatil a vidíme sa na budúce.